Ahoj, v tomto videu sa chcem s vami podeliť o môj poznatok zo zahraničia. Celkom ma to prekvapilo v jednom smere a v druhom ani nie, pretože doba sa mení a vyvíja. Poďme na to. Stojím na pobreží Chorvátska V mestečku pri Mošten a tu je zástavka autobusu. Pred chvíľkou sa tadiaľto prehnal autobus značky MAN spoločnosti Arriva a vodič ten si ma ani len náhodou nevšimol a pozerám, že tu nie je nikde vyvesený žiadny cestovný poriadok. Kto vie, ako to tu funguje? Toto je zástavka v protismere oproti tej zástavke, čo som točil pred chvíľkou. Tu je trošku viacej miesta, má aj záliv, ale takisto tu chýba akýkoľvek cestovný poriadok. Netuším, ako tie autobusy fungujú. Ja pravda, že poznám správnu odpoveď, prečo je to na tých zástavkách tak, ale ak to viete vy, podielte sa o svoje poznatky so mnou a s nami v komentároch. Ja som medzi tým striehol na autobus firmy Arriva značky MAN, ktorý som videl na zástavke a predstavte si, podarilo sa. Vidíte? Tu ho máme. Akurát, že je to setra. Tak som čakal a točil ďalej, veď raz sa to hádam podarí. A predstavte si, podarilo sa. Tak tu ho máme. Meškal 9 minút. Konkrétne tu nejazdia klasické prímestské autobusy, ako to poznáme u nás, ale jazdia v podstate len tieto ďalkáče, ale vykonávajú normálne linky. Dobre priatelia, tak sa majte zatiaľ pekne, čauko, autobusom zdar, ahoj!